Tvoje oči sú pre mňa ako oceán. Neviem v nich plávať a strácam sa v nich. Tvoja duša je ako odraz tvojich krásnych, prienikavých očí. Fú, keď mi povie ešte raz takúto nejakú pičovinu, tak to už fakt nedám. Už nech toto rande skončí. Dúfam, že toto rande nikdy neskončí. Veď vidím, že ona je zo mňa úplne nadšená. Skúsim ešte niečo povedať. Tvoje vlasy sú ako... Ach, a je to tu znova. Toto čo je za uchyla? Musím si niečo vymyslieť. Ide mi vlak, alebo niečo také. Dúfam, že jej tak skoro ešte nejde vlak, ale asi by ani na ňo nechcela ísť, však vidím na nej, že sa dosť baví. Toto je moje najhoršie rande. Ja sa ho fakt bojím. Toto je zatiaľ asi moje najkrajšie rande. Ona je zo mňa úplne hotová. Možno by som mohla pre istotu vytočiť 158, ak by bolo treba. Musím ti niečo povedať. A ja ti musím niečo povedať. Zabudla som dneska, že mám príjmačky na vysokú školu do Ameriky. Fakt už musím bežať. Čau.